Práve ste si pustili 51. epizódu filmového podcastu denníka SME Vertigo. Moje meno je Peter Konečný. Ja som Juraj Malíček a aj v dnešnej epizóde sa podrobne pozrieme do našich premiérových kinosál, ale aj na streamovacie služby a budeme tentokrát výhradne filmoví a európsky. Predstavíme si britskú koprodukčnú hudobnú drámu Back to Black, francúzske filmy Ťažký rok a Národ veľrýb, ale aj gruzínsky festivalový kus Drost v Černičí a švédsku dramédiu Spoločne 99. A na streame sa objavili hneď dva dôležité filmy. Rakúsko-nemecká vzťahová dráma Eismayer a britská záchranná akcia 13 životov. Pripomíname, že podcast Vertigo a našu prácu môžete podporiť cez aplikáciu Toldo na sme.sk/extravertigo a za vašu podporu sa dostanete aj k bonusovému obsahu. V Tolde nájdete každý týždeň predložené epizódy, čiže o nejaké 2-3 odporúčania na filmy či seriály navyše, alebo rozsiahlejšie spracovanie konkrétnej témy. V extra obsahu pre predplatiteľov si priblížime naše najobľúbenejšie hudobné filmy. A tipy na to nájsť z hlavnej súťažnej sekcie Festival v Cannes, ktorý sa tento týždeň začal. Času málo. Filmov veľa. Začíname. Peťo, kedy si bol naposledy v kine? No, samozrejme dnes, aby sme to všetko vedeli pokryť a ponahrávať, takže Back to Black bol ten film, ktorý som si pozrel dnes a ten aj odštartuje dnešné Vertigo a ideme sa troška pozrieť na Amy Winehouse a ideme sa pozrieť na filmové spracovanie jej príbehu od istého obdobia veku. Samozrejme, nepôjdeme úplne od detstva, budeme sa venovať už tej časti jej dospelého života a tej kariéry, ktorá začala pomerne rýchlo. No, ale ja tu mám hneď niekoľko veľkých problémov, ale skús začať ty, pretože ty si bol spokojnejší s filmom Back to Black ako ja a skúsme si nejak zaramcovať, prečo si bol vlastne spokojný, čo si od toho filmu očakával a čo si dostal. Ja som v podstate neočakával nič, lebo nie som nejak extrémny fanúšik Amy Winehouse, ja som ju teda objavil až spätne, v podstate myslím, že vďaka duetu s Tonym Bennettom, kde pre mňa to tak akože tak ako zarezonovalo a tak som sa k tomu vrátil a potom samozrejme tu máme ten dokument veľmi dôležitý z roku 2015, ktorý má vlastne vpravil do toho života a teraz keď som vlastne pozeral tento nový film, tak som dostal takú príjemnú inú verziu, taký kontrapunkt, drámu životopisnú, kde je vlastne hudby menej, ale je tam akoby ťažisko vlastne na tom vzťahu, na takom tom ako vlastne Eminom súkromnom živote, kde v podstate ten príbeh je rámcovaný jej romantickým vzťahom, ktorý ju v podstate zničil, ale aj zároveň, ktorý jej pomohol stať sa tou veľkou hviezdou, ktorou teda bola. Ja to mám tak, že je to vlastne film, ktorý ponúka nejaký intimný portrét alebo snaží sa o nejakú psychologickú analýzu toho, ako človek vlastne môže byť zožieraný vlastnými démonmi a ako v podstate genialita je podmienená nejakým utrpením, čo sa v tomto filme pre mňa tak akoby zosobnilo práve v tom, že ona zjavne mohla tvoriť alebo podľa toho filmu mohla tvoriť len vtedy, keď si prežíva a to, že tam ako pomerne výrazne teda si odtrpela mnohé veci, tak to potom pretavila do piesní a je to taký akože pre mňa silný príbeh, lebo tá bezvýchodivskovosť, ktorá v ňom je obsiahnutá, sa mi zdá veľmi dôležitá. To, čo si ty povedal, tak aj s tým súhlasím, aj tu mám niekoľko hneď problémov v súvislosti s režiou Sam Taylor Johnson, ktorá má za sebou aj film, kde ja mám teda veľmi veľké problémy s akceptáciou toho filmu a to je snímka 50 Shades of Grey a to neviem, čo ty ako si nastavený k tomuto filmu. Vieš čo, ten film ma obišiel ako celý ten fenomén. Ja mám akože pomerne rád Sam Taylor Johnson práve kvôli jej predchádzajúcemu filmu, ktorý sa mi zdá z hľadiska poetiky veľmi podobný. Hovorím o filme Na nič chlapec, respektíve Nowhere Boy, ktorý u nás kedysi dávno vyšiel na DVDčku a je to v podstate taký veľmi zaujímavý príbeh, častočne fiktívny a častočne realistický o dospievaní Johna Lennona, respektíve o tom, ako sa John Lennon stretne s Paulom McCartneym. Je to taký v podstate príbeh o puberte Beatles. Áno, Nowhere Boy film si ja aj pamätám, ale vráťme sa troška späť k filmu práve o Amy Winehouse, lebo to je teraz dôležitejšie aj v súvislosti s tým spracovaním, kde sa aj pretavuje skúsenosť režisérky Sam Taylor Johnson s jej predchádzajúcou prácou, ktorú mala, ale tam to bolo dosť zadefinované práve tými 50 odtieňmi sivej a išlo to smerom, ktorý mne nič absolútne nehovorí a je to skôr taká ňamonená zdochlina v súvislosti s rozprávaním príbehu. A Back to Black
troška je tam cítiť niečo presahujúce práve aj z tohto filmu, takého jemného povrchného pozlátka života Amy Winehouse, ktorý sa fokusuje iba na ten vzťah, ktorý mala so svojím manželom, teda najprv partnerom, priateľom, potom manželom, ale všetko sa to akoby iba zľahčuje a ťažoba všetkého na jej pleciach bola spojená iba so vzťahom, čo by bolo veľmi iluzívne a veľmi primitívne v súvislosti s jej schopnosťou skladať, tvoriť a tou hudobnou kariérou, ktorá je obdivuhodná a na vek 27 rokov, kedy odišla. A troška sa mi v tom filme zdá, že sa to tak znevážilo práve iba na tú rovinu vzťahu, že sa z toho vytratilo pre mňa to najdôležitejšie, to, o čom ten film mohol byť, ale bohužiaľ nie je. Napriek tomu, že Marisa Abela, ktorá hrá hlavnú úlohu, je úplne skvelá v tomto filme. Je to veľký objav, pretože pravdepodobne ju nepoznáte, ale je to herecký famózny objav a zároveň je to potvrdenie toho, že dá sa urobiť hudobný film, kde hlavná hrdinka všetko naspieva, teda hlavná postava, hlavná herečka, a je to po tejto stránke absolútne precízne. Tu vám podľa mňa nebude nič vadiť, ale to, čo môže byť problematické aj pre vás, je tá príbehová rovina, ktorá sa naozaj stlačila iba na vzťahovú časť, a to je pre mňa osobne veľmi málo. Nič nové mi to nedalo, nič nové mi to nepovedalo a zostalo to niekde v takom prázdne, že o 2 týždne nebudem ani vedieť, že som Back to Black videl. Ako myslíš, ja nechcem akože nejak to rozprávať tvoje tvrdenia. Je tam ako pomerne dôležitý motív ten s tým prvým producentom, ktorý v podstate mal za sebou alebo produkoval Spice Girls, a Amy tam mu hovorí, respektíve v tom filme sa, je tam taká sekvencia, kde sa hovorí o tom, že ona nechce vlastne byť girl power, že ona nemá tú tendenciu nejak akože aktivizovať sa z hľadiska nejakých akože ženských práv alebo takého čohosi, že ona v podstate chce byť gazdinková matka a popri tom spievať, čo je taký veľmi zaujímavý motív, ktorý v podstate naznačuje, že Amy naplňa nejaký rodový stereotyp, že proste by bola, sa cítila dobre v tej pozícii proste gazdinej, kde bol ten muž dominantný, aj má ten text, jeden, je tam krásne spojené, a možno by vlastne nastočiť aj tak, že Amy pomáhalo zničiť to, že tu máme nejaké narušenie rodových stereotypov, čo je možná a pre mňa aj veľmi zaujímavá interpretácia. Back to Black je v kinách a môžete si overiť na základe aj vašich očakávaní a vzťahu k Amy Winehouse, či vám toto naplní to, čo by ste chceli od spracovania jej príbehu. Ja odporúčam skôr výborný dokumentárny film Asiefa Kapadiu, ktorý sa volá Amy, ktorý prefrčal aj našimi kinami, aj letnými kinami, a to je naozaj veľký a intenzívny ponor, taký hlboký ponor do jej života, do jej vzťahov, ale hlavne aj do okolia a do tvorby, a je to naozaj ten ponor, ktorý ja očakávam od takéhoto veľkého mena, ako je Amy Winehouse. Ešte len dodám, že Marisa Abela, ktorá hrá tú hlavnú postavu, mala a má, myslím, že stále ešte teraz práve 27 rokov, takže aj to je celkom zaujímavý moment, že to sedí úplne ešte aj po tejto stránke. I want people to hear my voice. No, no, no. And just forget their troubles for 5 minutes. No, no, no. Do you know what girl power means to me? Sarah Vaughan, Lauryn Hill. You need to know this. I ain't no Spice Girl. No, dosť bola o Amy a poďme k ďalšiemu filmu, ktorý je nový v našich kinách. Film, ktorý vznikol vlani vo Francúzsku, volá sa Ťažký rok, a je to snímka, ktorá sa snaží nadviazať na popularitu pre mňa do veľkej miery nepochopiteľného fenoménu, ktorý sa volá Nedotknutelný. Máme tu teda podobný tým tvorcov, ktorí sa tentokrát vydávajú do súčasného Francúzska, do prostredia občianskych aktivistov, kde sa vlastne k ním prifaria takí dvaja podvodníci, respektíve chlapíci, ktorí majú veľmi výrazné finančné problémy, nevedia čo so sebou, a tak sa v podstate prifaria k aktivistickej skupine, chcú tam zbaliť hlavnú hrdinku, a celé to je také, no za mňa veľmi divné. Ja som Ťažký rok bohužiaľ ešte nestihol vidieť, ale už si spomenul, že ide o snímku od dvojice autorov, ktorí majú za sebou francúzsky film Nedotknutelný, s ktorým sa aj na Slovensku stal teda veľký fenomén, a mňa to tiež výrazne obišlo v rámci toho, čo sa okolo toho filmu všetko dialo, ale až keď som videl teda ten americký remake Upside, tak som pochopil, že je to dobrý film ten francúzsky, aj keď teda mám s tým veľký problém. Toto by sa rozhodne nemalo do budúcna diať, takéto divoké remakey, ale Ťažký rok asi nie je ten typ filmu, ktorý sa bude remakeovať, ako som pochopil z tvojich slov. Ťažko povedať, lebo on môže mať divácky
úspech, on má ten potenciál, ktorý mali, neodkúteľný v tom zmysle, že funguje tam aj tá sociálna rovina, funguje tam aj taký ten sympatický rozmer takých akoby životných skrachovancov, aj takého akoby nepravdepodobného priateľstva. Tam je akože za mňa vidieť nejaká snaha, ale kvality takého toho v dobrom slova zmysle gíča, teda filmu, ktorý rozumie absolútne každý, čo pre mňa teda symbolizuje neodkúteľný, tak to podľa mňa to nemá tento film. A tam sa troška bijú dve témy, lebo jednak je to film o aktivizme, takom ako veľmi výraznom a veľmi dôležitom, tá téma, kde v podstate hlavní hrdinovia tematizujú ekologickú katastrofu, krízu a snažia sa vlastne prebudiť ostatných. A potom je tam taká tá rovina príbehová, kde máme vlastne dvoch hrdinov, možno dokonca až troch, ktorí majú veľmi svojrázny vzťah s peniazmi, nevedia hospodáriť a sú vlastne skrachovanci životní. A toto vlastne, ten aktivizmus je pre ním takým útočiskom a to neviem, proste pre mňa to nefungovalo, čo ale neznamená, že sa to divákom nebude páčiť. Ono asi treba sa ísť pozrieť, zvlášť ak máte neodkúteľných radi. A to je aj pozvánka do filmových klubov, aby ste si snímku Ťažký rok mohli pozrieť a zhodnotiť sami. J'ai le sentiment que les dettes, les crédits, tout ça, ça vous est familier. La situation n'est pas très brillante. Mais si ça peut vous rassurer, on n'est pas vraiment encore au fond. On n'est pas loin. Mais on n'y est pas encore. Franchement, ça me rassure énormément. Si vous voulez boire des coups et parler justice sociale, bah on est à la ruche. J'y vais. Attends, tu veux pas boire un coup? Je t'invite. Puis la ruche, c'est très sympa, c'est gratuit en plus. Donc toi, tu m'invites, mais c'est gratuit? Ouais, c'est exactement ça. Certains prévoient 45 degrés en 2050. Je suis désolé, hein, c'est un traquenard. Okrem francúzskeho filmu Ťažký rok nájdete v slovenských kluboch aj veľmi zaujímavú gruzínsku koprodukčnú drámu, ktorá sa volá Drost v Černičí. A jej témou je to, že láska môže spievať sladko ako drost, ale aj škriabať ako černičie. Hlavná hrdinka Etero má 48 rokov, žije v ospalej gruzínskej dedinke a v otlčenom obchodíku predáva pracie prášky a kozmetiku. Všetci sa na ňu pozerajú v dedinke ako na taký zvláštny úkaz, lebo miluje samotu. Až sa jedného dňa tá samota zmení, pretože stretáva muža, do ktorého sa celkom intenzívne zamiluje. Ale čo sa bude diať ďalej, vám samozrejme neprezradíme. Ide o krásne nakrútenú, veľmi pomalú, ako platí vždy, ako hovorím, na toto potrebujete oddychnutý, napapaný, pekne ukludnený, pretože počet strihov dosahuje číslo, ktoré má Jurko rád skôr za jednu minútu ako za hodinu a pol. Čiže veľmi to klesá, je to veľmi pomalé, ale zároveň je to veľmi intenzívne postavené práve na rozobraní dopodrobná charakteru hlavnej postavy a toho, čo ju v živote v istom okamihu stretne. Ja som s týma filmom mal problém, dokiaľ som sa nezačal akoby interpretovať svojím spôsobom, lebo ten film je deklarovaný ako dráma, čo asi aj je nespochybniteľné, ale zároveň je tam niekoľko momentov, ktoré ma nutili smiať sa takým absurdným spôsobom, lebo ten film je veľmi prozaický v zobrazovaní, je veľmi naturalistický, tak si to povedzme, že nebojí sa ukázať, čo nemá, a z toho vyplýva niekoľko podľa mňa vynikajúcich vtipov. Možno to vtipy neboli, ale ja som to teda čítal ako odľahčenú tá drámu, ale veľmi odľahčenú v tom zmysle, že je to taký akoby až extrémne suchý, možno nepriznaný alebo nechcený humor. V každom prípade ale ten príbeh je naozaj akoby jednoduchý. Ty spomenul, že ona sa zamiluje. To je pre mňa do veľkej miery problém, lebo neviem, či zamiluje, lebo vôbec neviem, či ona vie, čo je láska, lebo to, čo môžem povedať, je, že hlavná hrdinka, teda Etera, je v podstate obeť maskulinity v tom zmysle, že nevydala sa, čo v tomto gruzínskom prostredí znamená pomerne zásadný problém, a žila vlastne celý život s bratom a otcom, ktorí sa k nej nesprávali najlepšie, mali ju v podstate takú slúžku. No a teraz ona zostala sama, veľmi rada chodí zbierať teda černice, to je vlastne k názvu, má rada to prostredie a v podstate si nachádza medzi tými domácimi paničkami, ktoré ju tam obklopujú, takú svojráznú pozíciu takej akejsi autority. Oni na jednej strane ňou pohrdajú, na druhej strane k nej vzhliadajú, lebo teda vlastne predstavuje nezávislú ženu, čo v tomto gruzínskom prostredí môže byť ako veľký problém. A to, ako sa tá Etero vyrovnáva s tým akoby romantickým vzťahom alebo tým, čo vyzeráva ako romantický vzťah, tak to je veľmi milé v takej aj nesmelosti, aj životnej skúsenosti.
je to film, ktorý, keby som sa na neho neskúsil dívať tvorivo, tak ma nekonečne nudí, ale keďže som si do neho vniesol nejaké vlastné motívy, tak sa to dalo. Ale dá sa to aj bez toho vnášania vlastných motívov. Podľa mňa je to nádherne urobený, tak troška jemne feministický film, ktorý sa snaží hlavnú hrdinku zobraziť ako veľmi odvážnu, ale veľmi zraniteľnú. A táto kombinácia, ktorá tu je, je pre film výnimočná a absolútne definuje to, aký z toho budete mať filmový zážitok. Čiže to pomalé zobrazovanie scén, tá pomalá dynamika, to, že je dôležitá postava v zábere, nie je záber pre postavu, ale samotná postava ho tvorí, či už svojim pohybom alebo svojou nečinnosťou, a vytvára ten príbehový storytelling a tú naráciu, ktorá tam je, tak toto ja mám v kinematografii veľmi rád. A zároveň platí, že gruzínska kinematografia nie je úplne bežne súčasťou našich kinosál, čiže je podľa mňa veľmi dôležité mať možnosť takéto filmy vidieť nielen v rámci festivalov, ale aj v rámci normálnej distribúcie v kontexte filmových klubov. A máte teda možnosť v kinách stretnúť Eku Chavlešvili, ktorá hrá hlavnú úlohu, a tam sme sa my s Jurkom zhodli na tom, že ten herecký výkon je absolútne mimoriadny. Ty si spomínal jemný feminizmus, myslím, že vôbec nemusíme hovoriť o jemnom feminizme, lebo okrem teda Eky Chavlešvili, ktorá ten film herecky kradne pre seba, tak jeho režisérka a scenaristka je Ellen Naveriani, čo je pomerne renomovaná gruzínska režisérka, a predovšetkým predloha, knižka, tak tej autorka je Tamta Malešvili. Ja som nepoznám tú autorku, len som si o nej čosi googlil, a je to veľmi výrazná gruzínska feministka, ktorá navyše, ako som zistil, mala pred pár rokmi aj čítačku na Slovensku, takže tam bude tento rozmer. A to, že tu máme vlastne to vidiecke prostredie, navyše prostredie, ktoré je, povedzme, že zaťažené tým tradičným rodovým stereotypom, tak to je v tom filme ako prítomné. A keď spätne premietneš ten film, tak tam muži sú naozaj v úlohe takých akoby naozaj že vedľajších postav. To naozaj zaujímavé sa deje vtedy, keď sú tie dámy spolu a keď rozprávajú, keď sa tam tematizujú tie vzťahy. A toto je možno taký akože rozmer, cez ktorý sa dá čítať. Zase ja poviem, že ten film nemusí byť ako výborný, ale je zaujímavý. Minimálne z toho hľadiska, aké možnosti čítania poskytuje, teda je to taká škola tvorivého dívania sa. Pre mňa. Ja len dodám, že anglický názov je Blackbird, Blackbird, Blackberry, čo je nádherná hra so slovami, a toto bolo tiež aj ten celkom festivalový ťahák, pretože pod takýmto názvom veľa práve divákov a návštevníkov filmových festivalov očakávalo celkom silnú drámu, hlavne pokiaľ ide o gruzínsky film, a dočkali sa práve niečo, čo je aj dramédiou. Krásne sa tam pracuje s istou mierou humoru a je tam tak troška ten kaurizmeky, je tam tak troška množstvo niečo, čo nájdete aj v rámci tých toho, ako sú zobrazované tie scény. Veľmi sa to podobá takému kvalitnému, troška aj fínskemu filmovému rozprávaniu, ale to je len také príjemné ovplyvnenie, ktoré si v tomto filme podľa mňa užijete po tej kameramanskej stránke. Ak nebodaj milujete fotenie a milujete prácu s farbami, tónami farieb a takým neúplne hostinným prostredím, kde je vidno istú mieru chudoby, lebo ten obchod vyzerá teda hrozne, tak si myslím, že užijete si každý záber. Hrozne, ale zároveň veľmi poetický, lebo je to v podstate film zo súčasnosti z Gruzínska, ale pripomína to naše ranné 90-ky z hľadiska vizuálu, ako nástup niečo, samozrejme sme na vidieku, je tam sekvencia jedna, ktorá sa odohrala v meste, tam vlastne pochopíme, že to je absolútna prítomnosť, ale ten gruzínsky vidiek tu naozaj predstavuje v istom zmysle symbolické panenstvo, ako nejakú čistotu nejakého prostredia, čo zase v tom filme má dôležitý rozmer. A čo je fantastické, tak sú sekvencie, v ktorých sa je, ktoré majú taký, až ako človek má chuť zajesť si s nimi. Je to taká tá exponované zobrazovanie. Ale to jedlo vyzerá fantasticky aj tak. Presne, presne. A takéto, vieš, ak si dávajú záležať na tom, že sa stretnú a prestrú si v tej chudobe, ale dávajú si pozor, čajček si navaria, dajú si obrúsky, dajú si tanieriky a taký vlastne akoby čaj o piatej na gruzínskom vidieku. Ale tá úcta k jedlu je tam teda výborná. Presne, a tomu presne, tento rozmer. Ten rozmer je nádherný, takže platí, že nepozerať hladný, pretože to by sa vám mohlo výrazne vypomstiť. Máte v kinách nádherný, melancholický, romanticko-feministický film Drost v Černiči, ktorý sa rozhodne podľa nás, teda podľa mňa určite, oplatí vidieť. No, za mňa tu platí, že nie je zlých filmov, len zlých divákov, takže treba sa na to navnadiť a nakoniec sa to dá pozerať tak, že to má svoje veľké kvality. A tu s tebou nesúhlasím, podľa mňa sú aj zlé filmy, ale poďme ďalej. Etero! Etero!
problém, ak u teba, Marto, som chodil. Tu Marto var. Čem tu jsi var? Čveni smajn cvici drogoria, kad si si varuli. Ისიც გადაეცი კათხოვებას და ყლეს, რომ ბედნიერება მოქონდეს, ბევრი ქალი ევლი და ბედნიერი. Ideme k ďalšiemu filmu, ktorý je nový v našich kinách. Tu si troška akoby musíme zaspomínať, lebo ideme sa rozprávať o švédskom filme Spoločne 99, ktorý má takú dlhú anabázu, respektíve je spojený so snímkou Je láska, láska, ktorá v našich kinách bola nakedy už dosť dávno, a ten pôvodný film bol taký akoby veľmi výrazne vzťahový a aj do veľkej miery anarchisticko-lavičiarsky. No a tu vlastne v tom motive pokračujeme, lebo postavy, ktoré sme tam uvideli, sa teraz stretajú po rokoch s tým, že je to taký aký pokus obnoviť akúsi hippie komunitu. Dvaja starí akoby hippíci zostali ako pravoverní a tú komunitu držia, ale už tam len dvaja. No a teraz jeden z nich oslavuje a prichádza stará partia na návštevu. Ale tu je dôležité, po akom období prichádza tá stará partia. Áno, prejde tak vyše 20 rokov. Oni sa stretávajú a už tie stretnutia nie sú úplne tie, ktoré na začiatku vyzerali, že by mohli byť všetky iba príjemné. Tu nám platí akoby taký ten akože stereotypný akože žart. My sme si už niekoľkrát robili tu na žarty z toho, že keď je severská komédia, tak to znamená, že to znesie hocičo. A tu nás sa to tiež prizvukuje, že ide o dramédiu, teda je to dráma s komediálnymi prvkami, švédska dráma, respektíve švédsko-dánska dráma s komediálnymi prvkami, čo znamená, že síce možno nezasmejete ani raz, ale tá miera bizarnosti, ktorá sa v tom filme objaví, je do veľkej miery hraničná v tom zmysle, že preverí váš divácky potenciál a schopnosť prijať vlastne režisérovú víziu v tej podobe, ako je. Spomínaš si na Modisonovú film We Are The Best o tej punkovej kapele tých dievčat, ktorú založili? Spomínaš si, videl si ten film? Hej. Tu na to treba povedať, že Lukas Moodysson je v podstate veľmi renovovaný švédsky režisér, aj pomerne populárny, a on má taký výrazný autorský rukopis a tie akoby bizarné témy sú mu blízke. No a tu na koji pokračuje v autorskej línii. On ide po tých postavách, to išiel aj v tých svojich predchádzajúcich filmoch. Ja som teda videl niekoľko. Videl som aj snímku Together, alebo práve veľmi dôležitý film, ktorý ho zadefinoval, myslím, že aj v našich filmových kluboch. Už je to teda intenzívnych vyše 20 rokov, a to je Lilia Forever. A je to jeden z jeho najdôležitejších filmov v kariére. Ale snímka Together 99, alebo Spoločne 99, patrí k jeho takým priemerným filmom v kontexte jeho kariéry. Tam treba povedať, že nie je to tak intenzívny zážitok, ani ten pocit toho, že by si z toho filmu odniesli nejaké výnimočné scény, výnimočné dialógy, výnimočné postavy, charaktery, niečo, čo vás zostane dlhšie a troška narúša nejaké archetypy, ktoré sa tam zobrazujú, lebo je to dosť postavené práve na tých archetypoch, cez ktorých je to celé rozprávané. Ale zároveň je tam niekoľko nápadov, ktoré mne prišli celkom pozoruhodné, a nemyslím si úplne, že je to snímka, ktorá nemá čo povedať. Ty si ešte, keď sme sa rozprávali pred nahrávaním, spomenul, že ti to vôbec nič nedalo a prišlo ti to ako celkom zbytočné. Dokonca aj to samotné stretnutie tých hlavných ľudí ti prišlo ako zbytočné. Na tom trvám, lebo ja teraz, keď ja nad tým premýšľam, tak naozaj si mám problém vybaviť aj tá Láska je láska, aj obidva tie staré filmy, na ktoré toto nadväzuje. Ak by som to mal zažité, respektíve ak by tie filmy vo mne rezonovali, tak možno to funguje inak, ale ja akože nechápem kontext, ktorý sa tam tie postavy rozvíjali. Nerozumel som veľmi takým akoby zdánlivým duševným poruchám, ktoré sa tam objavili. Bola tam kúzelná figura chlapíka, ktorého pozvali na stretnutie, ale nikdy som nepamätal, čo bol akože pekný motív, ale keďže som nevedel to s ničím spojiť, tak som bol vlastne stratený, a ten pocit stratenia zostáva aj po tom filme. Ale je to podľa mňa aj o tom, že my nemáme také komunity na Slovensku, že pre nás je to veľmi ťažko pochopiteľná aj téma. Nemyslíš si, lebo toto je skôr tá švédsko-dánska téma, kde sa tie komunity vo filmoch objavujú. Je to niečo, čo je spojené s ich kultúrou. Je to možné, ale vzhľadom na to, ako tam jedna z tých postav rozpráva, ako v podstate čas medzi tým stretnutím starým a novým trávila preskom komunizmu a ako experimentovala so socializmom a tieto veci, tak to bol taký
aj do veľkej miery pre mňa akoby pokus o humor, ale na silu. A zároveň to bolo čosi, čo mi je akoby svetonázorovo akoby dosť cudzie. Tento akože extrémne lavicový pohľad na veci. Navyše ma neuveriteľne rozčuloval hlavný hrdina, ktorý odmietal umývať riad jarov poriadne. Ja on šetril, pozor, on šetril. A to sú všetko veci, ktoré... Proste zostal som vonku, nemusí sa nám všetky filmy páčiť. A ty dávaš veľa jary normálne, že plnú? Nie, plnú, dávku. Ale tak akože v horúcej vode, samozrejme. Áno, tak, aby to nebolo akože naozaj masné. Jednu z najnechutnejších vecí, ja považujem vlastne vlhké zvyšky jedla, takže ja som na to dosť úschotlivý. Jurko, ty by si nemohol byť v takejto komunite. Ja by som to nemal, ani by ma to nikdy nenapadlo, neexistuje. Navyše tam kúpali v nejakom takom akoby potoku, ktorý nevyzeral úplne najčistejší, takže toto nie je nič pre mňa, ale možno sú tu nejakí stromáci, ktorí alebo nás počúvajú, ktorí majú tento spôsob mestskej divočiny rady, tak možno sa v tom nájdu. Inak claim filmu je, že boli sme úžasní, sme stále úžasní. Ja by som tam dal ale otáznik, nie? To znie trošku tak pravdivejšie. Boli sme úžasní, sme stále úžasní a to je pre mňa spoločne 99 alebo Together 99, respektíve film, ktorého pôvodný názov radšej nebudem hovoriť, pretože by som ho určite skomolil, ale opäť platí to dôležité. Máte v kinách britský film, máte v kinách gruzínsky film, máte v kinách možnosť vidieť snímku z Francúzska a zároveň aj zo Švédska. Tak to je tá tvárnosť a tá Európa, ktorú sme spomínali už v úvode, že dokým prišlo množstvo európskych filmov, ktoré máte naraz a ktoré sa budú biť o vašu priazeň aj tieto dni, aj tento víkend a budú to mať asi všetky pomerne náročné. Je to možné. Nu ska vi se dagens punkter då. Rekrytering av nya medlemmar till kollektivet. Det går ju också ganska trögt. Ja, må leva i det hundrade år. Hallå! Hallå! Grattis på födelsedagen, Göran. Var det vis? Ja, det var länge sedan nu. Det var, ja, vad kan det ha varit? Det är, Fan, vem är han? Jag vet inte. Eller har du inte bjuden? Jag måste bara säga att det är fullständigt fantastiskt det här. Vad säger ni? Kan ni inte bara flytta hit? Hela bunten. Jo! Keď pokračujeme v kinách, tak ja som mal to šťastie, že som videl ešte film, ktorý si ty nevidel a ide o snímku Národ veľrýb z roku 2023. To je veľmi uchvatný dokumentárny film, ktorý zobrazuje príbeh veľrýb, ktoré sú tu už 50 miliónov rokov, úplne inak, ako sme zvyknutí, pretože vidíme veľryby, ktoré sú veľmi dôležitým zdrojom kyslíka na našej planéte. Zároveň počujeme ich spehu, ktorý je dodnes pre nás veľkou záhadou. Dokonca na jednej z vesmírnych sond Voyager sa umiestnili práve zvuky veľrýb, aby prezentovali to, aká je Zem uchvatná a úžasná. A toto je film, ktorý zobrazuje veľryby jednak s fantastickými zábermi, ktoré sú mimoriadne náročne nakrúcané, ale zároveň dáva veľké množstvo zaujímavých a pozoruhodných a dôležitých informáciách o fenoméne veľrýb, tak ako sme to podľa mňa doteraz v štandardných dokumentárnych filmoch nemali možnosť vidieť. A toto je pre mňa obohacujúce na snímke Národ veľrýb, že dokumentárnych filmov na túto tému je obrovské množstvo, ale prísť do kina a zažiť niečo naozaj katarzné, silné a mať možnosť vidieť uchvatné zábery veľrýb a zároveň množstvo pozoruhodných informácií, ktoré sa vieme dozvedieť vďaka tomuto veľmi poetickému dokumentárnemu filmu, ktorý necháva niektoré zábery naozaj veľmi dlhé, necháva ich doznievať. Nepotrebujeme vstrihovo skákať a rýchlo dokumentárne rozprávať. Práve naopak, máme pocit, že sa miestami ponoráme priamo s samotnými veľrybami a je tam ešte výborný nápad otočenia kamery, kedy voda je na opačnej strane a tým pádom máme pocit, že veľryby lietajú akoby vo vzduchu. Je to nádherný kamerový efekt. Jednoduchý, ale zažívame ten pocit s veľrybami tak asi, ako oni možno to celé vidieť, keď sa otáčajú v tej vode. Takže Národ veľrýb je francúzsky dokumentárny film, ktorý sa podľa mňa rozhodne oplatí vidieť na veľkom plátne. Nemôžem rozporovať, keď som nevidel, len ma zaujímalo, či ten film sa dostane do distribúcie aj v Japonsku a aké bude mať tam ohlasy práve vo vzťahu k tomu. Jaj, no, tak tam by boli asi kina troška menej plné a toto mi tak nesmierne prekáža na tom celom, že tak fantastická krajina ako Japonsko toto stále nemá nejak vyriešené a tlačí to teda extrémnym spôsobom, nevie sa zbaviť toho zabíjania veľryb, čo je teda obrovská chyba a škoda, pretože hrozí nám tu, že za chvíľku veľryby vôbec nebudú a to, že sú tu 50 miliónov rokov, tak my budeme vedieť, bohužiaľ, možno zrušiť za 100 rokov a bude po veľrybách, čo by bola teda obrovská
tragédia, veľká škoda. Takhle berme, že do toho v Japonsku sa naozaj ten film dostaje do distribúcie a pomôže tam niečo zmeniť, zakončíme to nejako pozitívne. Možno, že povinne do škôl, vieš? Tak, to by tak, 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 presne. Alebo a... k sushi, vieš, akože kulisa do reštaurácií, nech tá ľuďom dôjde, že asi nie je to najrozumnejšie. No a dovtedy si ho môžete pozrieť v slovenských kinách na veľkom plátne. Notre territoire est le plus vaste de cette planète. Nous y parcourons plus de 10 000 km par an. Certaines d'entre nous y plongent à presque 3 000 mètres de profondeur. Et d'autres peuvent y vivre jusqu'à 240 ans. Ici, nous nous aidons les unes les autres. Et nous avons créé le premier réseau social. No a prechádzame z kín do ponuky streamovacích služieb a začneme snímkou, ktorá mňa do veľkej miery akože nadchla, lebo narúša stereotyp vojakov ako takých bezcitlivých gum. Aj keď ten motív takej tej necitlivej gumy je tu veľmi výrazný, ideme sa rozprávať o rakúskom filme Eismeier, ktorý sa teda objavil na HBO. Je to film, ktorý je 2 roky starý, myslím, že ste ho mali na cinematiku svojho času. No a teraz sa teda vracia a David Wagner, režisér toho filmu a scenárista, tu spracoval reálny príbeh dvoch vojakov rakúskych, ktorí v čase uvedenia filmu ešte naozaj pôsobili v armáde a je to taký ten akože romantická verzia olovenej vesty. To je dobrá definícia. Neviem, čo by na to povedal Stanley Kubrick, keby mohol, ale niečo z toho tam určite je, pretože toto je true story, ktoré je vyrozprávané veľmi hlbokým spôsobom cez hlavnú postavu a nie len cez jednu, ale cez obidve hlavné postavy a ideme hlboko do ich životov, naozaj veľmi hlboko. A to sa mi pozdávalo veľmi, ako aj to celé vyrozprávané. Eismeier je autorská dráma Davida Wagnera, ovládla 4 kategórie rakúskych národných filmových cien, dostala ocenenie pre najlepší scénár, najlepší herec v hlavnej úlohe Gerhard Liebmann, najlepší herec vo vedľajšej úlohe, najlepší soundtrack. Čiže film má aj vysoko ocenenú kvalitu z pohľadu cien, ale zároveň platí, že je výnimočné, že máme možnosť vidieť na z jednej streamovacích služieb, tentoraz HBO, ďalší dôležitý rakúsko-nemecký film, ktorý ukazuje je to prostredie vojny ako veľmi drsné, ale zároveň aj veľmi vzťahovo rozvíjajúce sa. A to je ten kontrast, ktorý je skvelý vo filme Eismeier. Tam je strašne ako zase príjemný taký ten ako romantický rozmer, kde sa menia pozície, lebo máme takého toho drsného, naozaj tú drsnú vojenskú gumu, takého toho až zdalivo primitívneho proste chrapúňa, ktorý tam na tých nováčikov zjape. Možno pre ľudí, ktorí nezachytili vojnu pravidelnú a nemali to šťastie v úvodzovkách, tak guma je označená pre vojaka z povolania, ktorý má teda ambíciu vygumovať má mozog, preto sa vytvoril ten názov guma. Vlastne vojna sa delila na takú, že lampasácku a to bola tá gumácka a potom na tú bohužiaľ šikanóznu a každý mohol mať nejaké šťastie v tej kariére, keď išiel na vojnu na rok alebo na dva, že skončil v jednej z týchto kategórií. To len na dovysvetlenie, čo znamená guma. Tak, dobre. Kontakt máme, no a máme tu proste takúto modelovú gumu, teda chlapíka, ktorý žije len preto, aby šikanoval tých druhých a zdá sa teda, že žije len preto. A potom tu aj proti nemu hrdinu, ktorý prichádza ako nováč, ako rekrút a ktorý nemá problém s tým, že je teda homosexuál. A dáva to asi tak jasne najavo a tak až sa tým vystatuje, čo tohto chlapíka, akože tú našu gumu neuveriteľne dráždi. No a ako poznáme, takéto ľudové príslovie, že čo sa škádlíva, to sa rádo mýva, tak presne tu nás sa tento motív objaví, potom je tam krásny motív choroby a celé to je akože veľmi pekne urobené, lebo je to aj dramatické, aj vtipné, aj smutné miestami. Veľmi, veľmi pekný film. Luka Dimič, tá druhá hlavná úloha, opäť fantastický herecký výkon oboch zúčastnených. Eismeier je výnimočný film, ktorý sa oplatí vidieť a ukazuje práve tému vzťahu a lásky dvoch ľudí v tom najmenej očakávanom prostredí armády. Jurko, ty si nebol na vojne, že? Nie. Ja som robil všetko preto, aby som sa vojne vyhol. Našte sa teda podarilo, lebo ja viem, že by som tam mal veľmi ťažký akoby život, ale to prostredie ma fascinuje o to viac, lebo je to taký akože pre mňa až
pohľad do iracionálneho sveta, ktorý má svoje pravidlá, a to je akože na tom zase rakúskom filme krásne, že tie pravidlá aj narušuje, ale aj dodržiava, a je to až taký akože film oslavujúci maskulinitu, ale nie toxickým spôsobom, čo zase je pre mňa veľmi akoby povabné. Zároveň dodám, že je špičkovo kameramansky podkutý, naozaj toto sedí úplne skvele, tá kamera je nádherná v tom filme, ako vyrozprávala tá kamera práve celý ten príbeh a presne vie, ako kameraman zobrazovať niektoré sekvencie, ako byť dostatočne ďaleko alebo veľmi intimne blízko práve k postavám a nechať doznievať tie sekvencie. Toto si veľmi dobre pamätám z tohto filmu. A Eismayer je snímka, ktorú máte momentálne už dostupnú po tých festivalových uvedeniach aj na HBO, a myslím, že obidva je s Jurkom odporúčame. Inak vieš, Jurko, kde som ja bol na vojne? V Nitre, viem, Jasnačka. Áno, bohužiaľ, bol som blízko pri tebe. Bol som v Nitre a zažil som si tam pod zoborom svoje zaujímavé gumácké a menej gumácké časy. Ale bez romantických presahov. Áno, ale tentoraz túto romantiku som teda nemal, ale úprimne mal som teda iné zážitky, jasne, ktoré sa snažím teraz vytesniť na tie zábavné a na tie menej zábavné. A v istom momente som v istom veku svojho života začal skôr všetkým v prípade nejakej snahy o zábavu pri nejakom kolektívnom stretnutí rozprávať skôr tie zábavné zážitky zo samotnej vojny, ale myslím, že to máme všetci, ktorí sme bohužiaľ ešte vojnu chytili koncom 90. rokov. Ja len takú poznámku, že k tomu Eismayerovi, takú ako faktickú, ty spomínal tú kameru. Ten film je drámou a zostáva drámou, avšak spôsob, akým kamera sníma uniformy, je až taký erotizujúco fetišistický, čo je zase akože veľká prednosť, a je to dráma, ale zase tam nechýba ten motív humoru aspoň takýmto spôsobom. A toto je proste film, ktorý keď som ho videl, keď sa na tom HBO objavil, tak vlastne som ho pozeral z povinnosti, ale zhruba po 10 minútach ma začal tak strašne baviť, že som si ho potom dal ešte raz. A to je pre mňa akože cenné, že to nie je artový film v tom zmysle, že keď hovorí, že oddychnutý, napapaný, tak tu na nie. To sa dá toto pozerať podľa mňa normálne a úplne to tak funguje, ako vlastne ten film má 87 minút, respektíve 80, ani si nevšimnete, ako rýchlo vám to ubehne. A za kamerou stál, aby sme teda už boli korektní, Serafin Spitzer, ktorý inak nakrútil našu obľúbenú Spartu s Hulichom Seidlom, takže má skúsené oko kameramana, je to vidieť na tomto samotnom filme. Čiže dobrý tip na tento víkend, ak sa nechystáte do kina, čo je škoda, ale môžete si na HBO Max pozrieť Eismayera. So, ich sag das jetzt nur ein einziges Mal. Die nächsten 6 Monate werden hart. Wegen so Schleifertypen wie Ihnen will keiner mehr zum Bundesheer. Wer sich an die Regeln hält, hat nichts zu befürchten. Herr Vizeleutnant, Rekrut Fallack meldet, mein Name ist Fallack. Ma tiež na HBO sa objavila ďalšia zásadná európska dráma posledných rokov, a teda film, ktorý sa volá 13 životov, a v britskej koprodukcii ho nakrútil Ron Howard, teda veľký hollywoodský hráč, a dokonca ten film aj má také reprezentatívne obsadenie, je tam Viggo Mortensen, je tam Colin Farrell, Joel Egerton, takže tam máme ten veľký herecký background. No a príbeh ten je tiež pomerne známy. Ten názov 13 životov odkazuje k tomu, čo sa udialo a o čom tento film je. My sme to ešte dovysvetlili. Už sme v kinách mali práve filmové spracovanie tejto témy a išlo o snímku Jaskyňa, Cave, ktorá vznikla v írsko-tajskej koprodukcii. A v porovnaní s filmom 13 životov jednoznačne zaostáva veľmi výrazne po každej stránke, a práve táto nová verzia 13 životov je veľmi dôležitá, pretože táto udalosť, ktorá sa odohrala v roku 2018, o ktorej snaď počul úplne každý, si zaslúžila úplne výrazne iné filmové spracovanie, ešte precíznejšie, a myslím, že Ron Howard v sebe poprel inak veľa z toho Hollywoodu a urobil to veľmi európsky v mnohých momentoch, ale zároveň s tými veľmi výraznými hercami, ako je Viggo Mortensen alebo Colin Farrell, a podarilo sa mu to nakastovať tak, že je to veľmi predajné po tejto stránke, ale zároveň absolútne to neruší a je to kvalitatívne veľmi uveriteľné a veľmi autentické, aj keď sú tam už tieto veľké herecké mená. Ja by som s tým Hollywoodom nesúhlasil, lebo toto je pre mňa progresívny Hollywood úplne jak vyšitý. Progresívny Hollywood, áno, dobre, nazvime si to progresívny Hollywood. To, že to vzniklo v Británii, tak tu na to je akože len kozmetická vec,
ale Ron Howard je teda akoby ten režisér, ktorý vie nakrúcať rôzne filmy. Máme tam snímky, na ktoré nemusíme byť jeho filmografii byť hrdý. Hneď ma napadajú Anielia, Démoni a Inferno. Ale máme tu potom rivalov trebárs, ktorí sú geniálni. Mne sa páčil aj Solo, teda jedna z tých epizód Star Wars. No a v tých 13 životoch je vlastne krásne to, že on v podstate tento veľmi tragický, ale aj veľmi silný ľudský príbeh rozpráva veľmi civilným spôsobom cez postavy záchranárov, ktoré tam prichádzajú, akoby zvonka do tej situácie a snažia sa tam vniesť riešenia, ktoré sú veľmi kontroverzné, ktoré sú veľmi problémové, ale zároveň sú v podstate jediné možné a je tam krásne, ako sa oni vlastne stretajú s tými postavami, ako vysvetľujú, čo môžu povedať, čo nemôžu povedať, ako vlastne prichádzajú na ten plán, ako tých chlapcov dostať von z tej jaskyne. Je to celé také akože veľmi intenzívne z hľadiska toho, že vie, že ten príbeh sa naozaj udial. V podstate ho všetci sledovali v priamom prenose cez médiá a teraz tu máš takúto akože kompaktnú celú verziu, ktorá zároveň ale ukazuje pozadie, ktoré sa v tých médiách vlastne neobjavilo. Veľmi podrobne ukazuje to pozadie a to sme troška nepovedali, že ide o tucet chalanov, ktorí spolu s trénerom zostali v jaskyni, ktorá sa začala zatápať a bola plná vody a postupne zisťovali, že to budú mať veľmi náročné sa odtiaľ dostať, lebo sa to nedalo. Takže čakali na záchrannú operáciu, ktorá prišla a ktorá vyzerala, že to bude mať mimoriadne náročné, ako tých chlapcov zachrániť, ale to, čo sa im podarilo vymyslieť a ako to celé zrealizovali, čo vám samozrejme nepovieme, pokiaľ to neviete, tak už len tá záchranná operácia patrí podľa mňa medzi najdivokejšie a zároveň najúspešnejšie záchranné operácie vôbec, lebo toto je totálny extrém, čo sa im podarilo. Je to obrovská odvaha všetkých záchranárov, ale zároveň aj veľké šťastie, ako celá tá operácia dopadla. Neznášam klišé o tom, že najväčšie príbehy píše sám život, ale toto je... Ježišmaria, toto sedí. To sedí presne, že toto je také akoby celkom bizár, lebo naozaj to, čo tam oni ponúkajú... Inak povedané, keby to bol hraný film, tak neverím vôbec. Presne. Až ten punc kvality mu vlastne dáva tá skutočná udalosť. Keby si nevedel, že to stalo, tak tomu neveríš. Neexistuje proste. Nie, absolútne nie, ale toto je teda veľký zážitok. Film vznikol ešte v roku 2022. Máte ho možnosť vidieť teraz na streamovacej platforme a vôbec nebudete ľutovať, pretože pokiaľ o tej udalosti viete iba základné veci, tak sa teraz dozviete veľa nového. A zároveň platí, že je to filmársky veľmi vďačná jazda, ktorá ukáže, akým spôsobom sa dá natočiť takáto skutočná udalosť bez toho, aby ste padli do extrémneho pátosu, bez toho, aby ste padli do nejakého divackého vydierania alebo popisu ale veľkej popisnosti, ale dokáže sa ustrážiť kvalita toho filmu a v porovnaní s tým filmom Cave, ktorý bol v našich kinách, sú vidieť teda tie dva rozdielne prístupy k tej istej téme a to je tiež zaujímavé na také malé štúdium, že ako sa dá tá istá téma spracovať úplne dvomi odlišnými prístupmi v rámci filmárčiny, hereckého obsadenia a vôbec práce s filmovým jazykom. Hey Rick, you following what's happening in Thailand? Some kids stuck in a cave. We're on the list of rescue divers. It's just a tourist cave. It looks easy, but when it's flooded, it's impassable. It takes a certain kind of mindset for the deep cave diving. You have to be a bit nuts. They're very, very dangerous. Predstavili sme vám 7 filmov, 7 európskych filmov, ktoré nájdete alebo v kinách, alebo v ponuke streamingových služieb. A to je na dnešnú epizódu Vertiga všetko. Ak sa stanete našimi podporovateľmi na sme.sk/extravertigo, môžete si v Toldo aplikácii vypočuť aj tom, na ktoré hudobné filmy nikdy nezabudneme. A dnešnú epizódu Vertiga pre vás pripravili Petr Konečný a Juraj Malíček a samozrejme aj naša supervízorka Janka Maťková a majster strihu Michal Jurík. Ak nám chcete napísať pár pekných slov, budeme sa tešiť na mailovej adrese vertigo@sme.sk. A rovnako nás potešíte, ak nás ohodnotíte vo svojej podcastovej aplikácii, aby si nás našli aj ďalší filmoví fanúšikovia. Do počutia v podcaste a dovidenia v kine.